Milan Lieskovský a toto video je také moje zhrnutie leta 2012 a je určené pre všetkých, ktorí ste boli na akciách, kde som účinkoval, ale aj vlastne pre tých, ktorí nestihli tieto akcie, takže zhrnieme si, ako dopadlo pre mňa tohtoročné leto. V polovici júla to bola typická, alebo teda pravidelná záhoradská dvojdňová akcia Cibula Fest, na ktorej som vystúpil aj s mojím veľmi dobrým kamarátom DJom Matthew Martanim. Bol trošku upršaný ten večer, boli sme celý komplet od blata, všetci ako sme tam boli, ale na záhorakoch je úžasné to, že im je to v podstate jedno, čo sa vonku deje, takže oni prišli v daždi, s daždíkmi v prši plášťoch a nakladali sme do rána bieleho, takže tam sa treba tiež poďakovať za tú obetavosť, ktorú prejavili záhoráci. Hneď po Cibula Feste sme na druhý deň cestovali na Domašu, na východ, kde sa konal festival Sundance, ktorý tam býva každý rok. Chcem sa len tak akože pochváliť, že tento festival v roku 2008 sme otvárali, tam som bol vtedy ako hlavný host, ale samozrejme prešiel nejakým svojím vývojom a tento rok boli headlinery už zo zahraničia, Denis Koju a Artento Divini. Mne sa podarilo spolu s Rastom Tkačom byť takými hlavnými postavami na druhom stage a bol som veľmi rád, že ten druhý stage o tej 3. ráno sa krásne zaplnil a skákali a vrieskali sme tam až do úplného konca. Takže Sundance bola tiež taká chuťovečka ako každý rok. Pokračovali sme potom po Sundance, prebiehali ďalšie na Fan Radio Dohode v Poprade, kde naozaj musím vyzdvihnúť tento festival, že bol asi najlepší zo všetkých za celé 4 roky fungovania Fan Radio Dohody. Pre mňa osobne neopísateľný zážitok. Taký nával emócií, ako tam som zažil, som už veľmi dlho nezažil. Takže sa naozaj kláňam celému Popradu, celému okoliu a všetkým, čo tam boli. Chcem sa naozaj všetkým poďakovať za celé toto leto.